Lekári v americkom Colorade ostali v nemom úžase. 33-ročná pacientka im krátko pred pôrodom zomrela na lôžku. O niekoľko minút však náhle ožila. Ako je to možné, lekári nevedia vysvetliť. Rodina hovorí o zázraku. Všetko vyzeralo tak, že to bude normálny pôrod bez problémov. Rodina už mala doma 2 deti a teraz čakali tretí prírastok. 33-ročnú Tracy prišiel do nemocnice navštíviť manžel, keď odrazu pocítila silnú únavu a ľahla si do postele. Zrazu bola jej ruka ľadovo studená. Manžel okamžite zalarmoval lekárov. Keď prišli, žena už nedýchala. Bola mŕtvá, nedýchala, srdce jej nebilo. Začal sa boj s časom. Lekári okamžite museli vybrať dieťa. Podľa pôrodníkov počas operácie žene netiekla krv. Nikto nepochyboval, že je už dávno mŕtva. Dieťa sa lekárom podarilo oživiť. Krátko na to začala dýchať aj matka. Úžasný pocit, je to zázrak. Dostala som druhú šancu. Nevysvetliteľný príbeh sa stal presne na Štedrý večer. Rodina preto nepochybuje, že v tomto prípade mal osud matky v rukách niekto iný. Medicína to však tento raz nebola. Natália Babincová, televízia Markíza.